Takže zdravím každého pri dneškajšom videu. Prvý challenge, uhádni farebnú kombináciu. Ahoj Tom. Tak začneme. Nemáš ani jedno dobre. Ani jedno dobre. Výborne. A teraz? A teraz duplovanie nemáš dobre, nič. Nič nie je dobre. Výborne, prečo tam nikdy nedá zlato? Lebo nelúbim zlato. A tu už niečo sa cooking. Jedno máš dobre. Jedno mám dobre hovoriť. Aj teraz mám jedno dobre? Nie, už ani to nemáš dobre. Takže vieme, že to je teda... Čo to je, povedz, povedz, čo to je. Je to diamond. Áno, je to asi diamond. Nie! Teraz? Celé dobre, brácho. Nice. Musíš hádať dvere. Úžasné. Aj, takáto. Takúto taktiku si dal normálne, že máš dve dobré. Fakt? Aha. Ktoré? To ti nemôžem povedať. To musíš dojsť sám. Počkaj, Teraz? toto už nie je, toto je pozor na toto. Teraz máš dve dobré. Dve dobré mám. A možno si niečo zničil, čo si mal dobré. Aj, 3 dobré. Ale že mám 3 dobré, tak teraz? Stále 3. Stále 3. Tu sú nejaké dvere. Stále 3. Sú tam nejaké, áno. Áno, máš 4 dobré. Dobre, a teraz teda zle bude buď táto. Teraz máš 3 dobré. Či 4 dobré. Či nie, počkaj. Raz, 2, 3 máš dobré, áno, 3. Dobre, tak teraz 4 a tým pádom toto. 5. Či Tome, vítam ťa pri ďalšej výzve. Musíš mi prečítať myšlienky, alebo ja tvoje, to je jedno. Podľa toho, jaký blok vidíš v strede. Poď. Raz, 2, 3. Dobre. No, 3, 2, 1. Skoro, akože dobre, toto ja už neviem čo dám a podľa mňa dáš to aj ty. Ja to mám už, čo to je. Dobre, a ja. 3, 2, 1. To si tam už nemohol onú štvrťku odrezať z toho. Dobre, toto 100% netrafíme, brácho. 3, 2, 1. Však ale to je... Však to je strongholde, nie? To vôbec. Dobre, toto už trafíme, toto už ono. 3, 2, 1. Čo? Ježiš, to je. Dobre. No, už nemáme veľa dokonca, musíme to trafiť. No, čo to? Dobre, viem čo dám. Dobre. Mám. 3, 2, 1. Akože bez jedie, chápeš? Akože tiež. Dobre. Toto musíme, obidva máme to isté v hlave. Veľmi jednoduché. 3, 2, 1. No. Výborné. Nice. Skoro sme už boli na konci. Tome. Druhé kolo. Máme tu tento oranžový lok, čo to je. 3, 2, 1. Sorry. Dobre, toto je bambus. To trafíme. Toto trafíme určite. 3, 2, 1. Prečo? Jak? Prečo modrú torčku? Čo je toto? Však to je z redstone, on je repeater. A toto je tiež torča. No je, ale no, toto je potka. Tak to je 100% trafíme. 3, 2, 1. No, a máme tu tretie kolo, Tome, týchto teraz zvláštnych blokov. Môže začať. Jedno má správne. Beacony pekne svietia silno. OK, jedno mám správne, hovoríš. Teraz? Teraz máš stále jedno správne. Áno. Teraz? Teraz máš jedno správne. Jedno správne. A teraz? Teraz máš dve správne. Zajímavé, čo? Teraz? 3 máš správne, si predstav. Brutálne mu vydávaš. Teraz máš 4 správne. Jedno tu chýba. Stále 4. 4. Aj, 4. No. To teraz. 4. Teraz. Máš to. Výborne. Musíš mi čítať myšlienky, dobre? Posadím sa. Ale musíš, dobre. Takže máme tu bone block, hej. 3, 2, 1. Farebne, rozumiem. Máme tu teraz mossy cobblestone. Dobre, mám. Máš? Mám. 3, 2, 1. Počkaj, toto je neviditeľné. To je veľmi podobné. Však to je to isté, nie? Nie, ja mám infest cobblestone. Aha. Ja som myslel, že na druhý sme to trafili a ty si dal infest a ja mám obyčaj. Prečo si dal infest? Ja neviem ani, že také existuje. Tak pokračujeme ďalej. Chain, hej? Chain. 3, 2, 1. Dobre, ideme ďalej. Voda, no tak to je veľmi ľahké. 3, 2, 1. Ja som dal korále, chápeš, akože voda. Nevadí. No hej. Aha, Dori, ti už vyschol. Strip cleans... Čo to je za blok, to neviem. Ja aj ten nedri, nie? Ten nedri, že? Áno. 2, 1. Nevadí. 3, 2, 1. Chápem. Ale to keby sme spojili, tak to máme, ten blok. Áno. Bee nest, tak to je veľmi ľahké. Mám. 3, 2, 1. Však strom, brácho.
Akože tráva, že proste príde tam včely. No však i tráva, na to je strom vyrastie a na tom je bines, takže my sme dobre sme rozmýšľali. Čo je toto? Ja aj to skalk. 3, 2, 1. Prečo čierne? Nekam to len tak. Prečo? Dobre, teraz už sme Čo veľmi je toto? blízko. Grey stained glass. Tak, dobre. 3, 2, 1. Posledné dve ostávajú, brácho. Yellow concrete, to bude ľahké. 3, 2, 1. To riti! Prečo koberec? Neviem! Ja som sprostý. No sme na poslednom. Dobre. Fú, počkaj. Dobre. Čo to je? Skalk sa nezaujíma. Dobre. 3, 2, 1. Na posledný. Išli lacné. Na posledný, výborne. Výborne. Tome, teraz ale musíš hádať hlavy. Mobov. Dobre, tak creeper. Ajajajajaj. A vieš čo? Jedno máš dobre, ti môžem povedať. Jedno mám dobre teda. Čo vymyslíš? Začnem od začiatku. Teraz? Jedno máš dobre. OK, čiže jeden zombík tam bude. Jeden zombík tam bude, si predstav, že áno. Teraz? Jedno máš dobre stále. OK. Takže už jeden z tých troch bude zombík možno. Teraz? Jaj, 0 máš správne. 0. OK. Teraz máš... Počkaj. Teraz? Cooking boy. 0 máš správne. 0? 0! Tak možno. Teraz? Teraz máš 2. 2. Teraz? Teraz máš 1. Hej. Ups. Opravdu rýchlo. Tak, dobre. Takže takto. Aha. Joj. No. Celé si to robil, to je jedno. Takže teraz máš 1, 2, 3 máš dobre. 3. Stále 3. Čo? Máš to, hotové, výborne. Jo. Nezabudni dať odber a napíš do komentáru, či sa ti ľúbilo video.